Ahojte, dnes som si pre vás pripravila recept na mandľovo-čokoládové makarónky. Presný zoznam surovín ako i niečo z histórie makaróniek nájdete v popise videa. Takže na cesto budete potrebovať mleté mandle, praškový a kryštálový cukor, kakao a bielky. Krém si pripravíte z mascarpone, cukru, kakaa a smotany. Začneme tak, že si z bielkov a kryštálového cukru vyšľaháme tuhý sneh, do ktorého neskôr pomaly primiešame prelsiatú zmes mandly a praškového cukru. Vznikne nám cesto, ktoré si potom rozdelíme na dve polovice a do jednej primiešame kakao. Následne na plech s papierom na pečenie robíme makarónky, ktoré potom necháme jemne zaschnúť a neskôr ich pečieme pri 120 stupňoch cirka 10 minút. Medzi tým si pripravíme krém, a to tak, že vyšľaháme mascarpone so smotanou a cukrom, zmes si potom tiež rozdelíme na polovice a do jednej primiešame kakao. Krém necháme ešte pár minút v chladničke stuhnúť a potom stačí už len vychladené makarónky naplniť. To je z dnešného videa všetko, ak sa vám páčilo, môžete ho označiť lajkom a v komentároch mi môžete dať vedieť, či máte makarónky radi. No a my sa vidíme pri ďalšom videu.